ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska to bude po dlhšej dobe a som tu s Valtrom. Čus. A dneska budeme preskúmávať dajaký les. Takže ozveme sa vám, keď budeme v lese. Tak, zatiaľ užívajte. Takže ktorá tu, sme na ceste. Sice ste ešte ani v polovici nie sme. Tak, ako si zatiaľ užívali? Čo? No. Ježiš, aký strmák! Tak už sme si vyšlapali trocha vyššie, počkaj nám vidieť. No, my máme v pláne ísť kde tam k tomu bielému, alebo sme v lese. A tak ideme hľadať bunkre dajaké. Len tak nás napadlo. Takže ideme na to. On to mal celý spáznuté. Tam sme našli jeden bunker. Tam je jeden bunker a ten je ten druhý, ten promakaný. Takže môžete si kúknúť moje videjko, tam to je celé. Aj. Lebo Takže dajte odber a kúknite si videjko na máme už dva z troch. Áno. Ešte jeden nájsť, ale ideme na to. Poďme teraz sem tým smerom. OK. Tak ozveme sa vám, keď budeme. Pri tom bunkeri sú právne odľadli. Hej. Mám to aj svojho takto? No, upevnené. Tomino, stoj! Tam sa volá, čo hýbe. Vidíš to? Medzi tými krákami. Tam sa volá, čo hýbe. Tam volá, čo je. Má to namier na nás! Má to namier na nás! Nemám ruky do pánky, mne to šmíka! Dávaj, ty tu!